Ahojte škorpióni, vítam vás pri dnešnom videu a toto je výklad, čo musíte vedieť práve teraz. Strácam hlas, takže neviem, čo sa tu deje. Chcem vás upozorniť, že nepracujem s temnou stranou, nesedím za jedným stolom s démonmi ani s diablom, nemám s nimi nič spoločné, všetko je to zhora, čiste je to blud, čo niekto o mne hovorí. Áno, takže je to čisté, ja iba chcem, aby ste vedeli, že je to čisté, je to svetlo. Takže nemajte obavu. Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodca, čo musia vedieť práve teraz znamenie škorpión? Čo musia vedieť znamenie škorpión práve teraz? Máte tu radosť? Pamätáte si túto kartu z SOS? OK. Máte nejaký skrytý talent. Niečo dokážete robiť. Dokážete niečo robiť, čo ide vám to veľmi dobre. Robte to. Či kreslíte, či píšete, či tancujete, či spievate. Je to úžasné. Pokračujte v tom. Je to skvelé, že to robíte. Máte skrytý talent aj na strach, mám pocit. Lebo tu je, že nepotrebný strach. Škorpióni, vy máte strach z niečoho, čo vôbec nepríde. Máte strach z niečoho, čo sa nestane. Alebo máte strach zo situácie, ktorá vôbec nenastane. Nebude to tak. Je to zbytočný strach. Je tu radosť. Je to radosť z terajšieho, nie minulosť, budúcnosť, proste z prítomnosti. Vy budete mať radosť. Nejakú radosné chvíle vás čakajú. Niečo veľmi krásne a radosné k vám ide, škorpióni. Ideme ďalej v týchto kartách. Radosť vás čaká. Ja tu vidím svetlo. Svetlo, veľkú žiaru, slnko. To sú radosné chvíle, ktoré prežijete také teplo vo svojom vnútri. Čo ešte pre škorpiónov, škorpióni? Čo musia vedieť práve teraz? Čerstvý vzduch. Choďte na prechádzku alebo strávte viac času vonku. Otvorte si doma okná, roztiahnite závesy, pustite. A tu je má košík a vajíčko, ako na veľkú noc. Otvorte toto dvere, všetko, aby ste pustili čerstvosť do vášho domova. A choďte trochu na prechádzku von. A ďalej tu má, vy ste kreatívni, vy máte talent na niečo. Lebo tu je kreatívny projekt. Na niečo máte talent. Vy robíte niečo. Či hudba, kreslenie, alebo niečo niečo máte talent. Robte to. Ďalej tu máme srdcová čakra. Že láska je vo srdci. A na čom záleží? Vaše srdce je centrom. Takže to je centrom vaše. Vy, ak ste tam nepohode, tak preto cítite, tak ste nepohode celé všetko. Keď tu máte nepohode, škorpióni. Takže pracujte na svojej srdcovej čakre, nájdete si na YouTube alebo kde také meditačné alebo také hudby, čo vám lieči, je veľa toho, ako liečiť svoju čakru, tú srdcovú. A ďalej tu máme daydreaming, to je také snenie, ano, kde vidíte vizie, kde vidíte pocity a to vám dáva odpovede na vaše otázky. Je to ako film, ktorý vidíte pred očami. Tam sa tvorí, tam sa to robí. Takže všetko, čo vy vidíte ako film pred očami, to je, a to tvoríte do reality. Takže dajte si pozor. Keď vidíte negativitu, tak to si tvoríte do reality. Škorpióni. Takže toto bolo pre vás také krátke. Na druhý týždeň sa uvidíme. Takže teším sa na vás. Majte sa krásne a želám vám všetko najlepšie. Pa.